OK, ešte pred začiatkom videa by som chcel pripomenúť, že 29% nemá u mňa odber, takže budem rád, ak ho zahodíš, tebe to zabere pár sekúnd a mne to zlepší náladu, takže zahoď ho, ideme daily content a užívajte videjko. Pozdravujem všetkým, Mlhavo, a dnes tu mám ďalšie videjko, máme tu ďalší deň, more daily content, držíme tretí deň, štvrtý deň, teda už je štvrtok, normálne, štvrtek, a každopádne dneska tu máme takú sériu, novú sériu, niečo pre vás fanúšikov, aby ste vedeli, jak pušovať, a to vám predstavím teraz práve. Séria sa bude volať How to push the rank 25 brawlers, ale jak pušovať brawlerov na rank 25 proste. V každej tejto sérii si ukážeme troch brawlerov. OK, tu ťa zastavím, ale nebudú traja brawlery, lebo to sa nedá spracovať tak rýchlo. Teda rýchlo, je to strašne ťažké spracované. Ťažko sa to spracováva, lebo tu dávam každý mod a každú mapu vysvetľujem, že jak hrať a tak ďalej. Takže bude, ak chápete, tak proste bude iba jeden brawler. Takže dúfam, že pochopíte a v každom dieli si ukážeme aj jedného brawlera. Sleduj Instagram. Ktorých vám dám nejaké rady, tipy alebo nejaké mapy, že kde to máte hrať a tak ďalej, alebo nejaké komba hrajte v triách a tak ďalej proste. Rank 25 není vôbec taký ťažký ani proste moc, ale dneska si moc ľahký teda, ale dneska si každopádne predstavíme troch brawlerov, ktorých si ukážeme v tomto videjku, hej. Ako prvého si ukážeme tohoto Rika. Ja mám tento krásny skin, inak je normálny Riko. A ukážeme si skin, mne sa osobne s týmto skinom oveľa lepšie hra. Každopádne ukážeme si nejaké tipy a rady na Rika. Ako prvú vec začneme game modmi a mapami. A postupne na tých mapách si aj ukážeme, jak to asi približne hrať a tak ďalej. Povieme vám nejaké veci a tak ďalej proste. Takže ako prvá mapa je na Gem Graboch. Oplatí sa hrať Rika, je Stoneford. Na stranu, keď pôjdete na stranu, tu sa celkom dosť často hráva aj, keď pôjdete na liney proste doprava alebo doľava, na mid ide PMK a tak ďalej, Gem Carrier proste nejaký, a ty keď vyhráš stranu, tak helpuješ na mide a tak ďalej. No a ešte teda k základnej informácii, ktoré by som mal oznámiť, že jakú star powerku, väčšinou sa pýtate, že aká star powerka je lepšia. A ja hovorím, že čo preferujete proste. Podľa mňa tá speedka je, keď nemáte moc veľa stien, a tá speedka zíde fakt, že keď nemáte moc stien. Ale keď máte fakt, že veľa možností od tie steny a tak ďalej, ten 100 damage na guličku to strašne veľa robí a osobne si preferujem tie guličky skôr. OK, my teda sme v hre a Rikom hneď poďte na túto stranu, ako vidíte. Ja som sa spomínal na tej strane, tak som išiel na túto stranu. A slažte sa držať a vyhrať svoju stranu, keď ju vyhráte, tak môžete ísť helpovať proste na svojimi teammateom. Ale toto tu boti, takže oni akože nič nerobili, takže nemal som čo akože moc robiť, hej. Proste tu vidíte, jak hrať, keď hráte túto mapu na tom side. Takže proste tak obstreľujete, zabijete a potom pôjdete, môžete helpovať na mide, ako teraz napríklad, hej. Lebo ten mid by ste mali vy mať napríklad zabratý a ty by si tu bol na boku a helpoval si. No tak nejak proste. Druhá mapa je na gemoch Spareface. Už žiadna iná mapa proste sa neoplatí tu ani hrať, som to teraz pozeral. Spareface sa oplatí, keď pôjdete proste aj na jednu stranu, aj na druhú stranu, ako vidíte, tam máte aj tie steny. Si to hneď ukážeme teraz aj v praktice, že kde máte ísť asi približne a tak ďalej. Takže tak, toto by bolo asi na Gem Graby všetko. My prejdeme do hry na týchto gemoch a potom prejdeme na ďalší mod. Showdown inak nebudeme vôbec ukážodzovať. Prejdeme rovno na hejsty, bounty a tak ďalej. Všetko si povieme. Ale každopádne teraz vrhneme na Gem Grab. No máme tu ďalšiu mapu a to je Spareface a trochu divný hlas budem mať možno, lebo teraz mám zapchatý nos, ale každopádne spadli ste sa naľavo, tak ideš doľava proste a obstreluješ ich proste klasicky. Držíš, vyhraš stranu a potom iba streláš do toho priestoru, ako vidíte teraz na tom videu. A proste nemajú sa šancu, jak dostať k vám už. Proste to máte vyhraté a na iných stranách už tvoji teammate to držia. Ty sa staráš o túto stranu, keď niekedy tak
dáš tam ultinku a proste Frank ti to nemôže zničiť, to je blbosť. My prejme ďalej na ďalší mod a to je Haste. Na Hastech sa dá každopádne hrať skoro všade, ale na turnajoch a tak nehrá sa vôbec skoro, lebo neviem, neni moc taký dobrý, dá sa nahradiť lepšími, ale ak chcete pushovať na rank 25, tak tu je skoro každá mapa na neho. Ako prvú ukážeme si hot potato, proste idete buď na mid alebo na stranu, držíte túto stranu, tam máte steny a tak ďalej, všade je OP. OK, máme tu tú mapu Hot Potato a proste spawnol si sa na tejto strane, ideš na tú stranu. Ale randomáci by nemá, proste títo boti, oni chodia za tebou, to je úplná bullshita, ako vidíte. Proste ale takto približne držíte, nechcelo sa mi to zatačené na viackrát. Ale proste randomáci, každý ide na svoju stranu, ten kto sa spawne v strede, tak ide na stred a tak ďalej proste. Randomáci, teda títo boti chodia za tebou, to je blbosť proste, čo urobia. Ako ďalšia mapa je proste pit stop, opäť môžete ísť na sidy, aj na mid proste, ako vidíte proste, tam máte steny, odrážate a držíte si svoju stranu každopádne. OK, máme tu pit stop a opäť randomáci, títo boti teda pôjdu za vami, takže to je blbosť, každý ide na svoju stranu proste a ty sa snažíš takto držať tú stranu, na ktorej sa spawneš proste a takto obstreluješ ich a randomáci, títo boti to proste neuhraješ s nimi. To je iba taká ukážka, akéby. A ďalšia mapa je ako Sandy James tiež. Tu na mid by som neodporúčal moc, na sidy skôr. Na boky tie, na bočné liney, hej. Na buď doprava, alebo doľava, na mid moc neodporúčam, ale dá sa tam hrať tiež. OK, ďalšiu mapu tu máme Sandy James, opäť randomáci, títo boti pôjdu za tebou. A ešte jednu vec, nikdy nestrieľate presne na toho brawlera. Keď proste to od steny sa snažte, lebo keď strieľate takto rovno na tých brawlerov, tak sa väčšinou uhnú, ale keď od steny, tak horšie sa to uhynia a tak ďalej. A proste držíš stranu, opäť ideš na bočnú stranu a tak ďalej. Ďalšia mapa je Banditkou, to je tiež sa dá hrať táto mapa s Rickom. Máte tam steny, vidíte ako tie, ako vidíte môžete ísť aj na bok, aj na mid. Na tú, vidíte tam máte tie steny, môžete odrážať koľko chcete. No máme tu ďalšiu mapu Banditkou, to ideš na mid väčšinou s Rickom, alebo môžeš ísť aj na bok, ja som tu išiel s botmi na mid, teda oni proste nevedia a ty tak obstreluješ, snažíš sa zabiť, inak boti by tak, kebyže nie sú to boti, tak takto nechodia. Ja som strieľal do toho, lebo tam som zvyknutý s reálnymi hráčmi, ale proste držíš. Je to ďalšia mapa je Tornado Ring, vôbec sa tu nehodí, na túto mapu teda. Na Tornado Ring sa nehodí. A je to ďalšia Traffic Jam, to pridali pred pár dňami. To sú tak divne trezory, to som ani nehral túto mapu. Ale tu sa odporúča tiež podľa mňa Rico. Lebo môžete ísť na sidy, aj na mid, aj na sidy proste. Vidíte tam cez stred, môžete tiež držať aj na sidoch. Tu poslednú mapu na Haste, to je tá nová. A tu by som išiel určite, keď sa spawnete tak ja by som išiel na ten bok do toho, do tej napravo. Tam máte rovno aj ten safe a proste idete si, takto obstreľujete a nikto by vás mal nemal. Proste držíte si vzdialenosť, strieľate a odrážate od steny hlavne. Snažíte sa od steny čo najviac, keď máte tie hopsovacie guličky proste a tak nejak približne. A to sa nedá ukázať, keď hram s botmi. Ako ďalší game mode máme Bounty a rovno na rovinu vám poviem, že na Bounty to vôbec neberte toho Ricka, lebo akorát skazíte iným výhru a Bounty na Bounty sa nebere, dá sa to nahradiť úplne všetkým, takže na Bounty sa nepušuje Ricko, absolútne. OK, môžeme rovno prejsť každopádne na Brawl. Brawl je Triple Dribble. Určite Triple Dribble, táto mapa sa určite odporúča na toho Ricka, môžete ísť aj na mid, aj na sidy, ale radšej na sidy odporúčam. Niekedy keď sa spawnete na tom v strede, tak idete na mid proste. OK, máme tu Triple Dribble, a proste jak sa spawneš, tak ideš na svoju stranu, niekedy sa môžeš aj premiestniť, a proste s botmi tu sa nedá moc, a držíš svoju stranu proste, neviem jak to tu hráli tí boti, tu som iba tak ukázal proste. A drží odstup a tak ďalej. Klasika. A ďalšia mapa je určite... Kde tu je? Beach ball tu sa dá hrať celkom. Není to až taká odporúčaná, ale je to... Dá sa tu hrať. Ako vidíte, na týchto stranách, na obidvoch sidoch môžete hrať. A potom keď ste pri bránke, tak tam máte takú dobrú stenu na toho Ricka. No máme tu ten beach ball, proste ideš na stranu, obstrelíš na začiatku na ten mid,
zabiješ, pomôžeš teammateom svojim a potom máš tam dosť veľa stien, ako keď ideš zo spawnu, tak oni, ty môžeš ich takto obstreľovať a snažíš sa proste, kebyže nemáš blbých botov, no, tak by sa to dalo lepšie ukázať a proste držíš a dáš gol. Určite penalty kick. Tu sa určite odporúča, keď pôjdete na mid a, alebo na bok a strieľate na ten stred, lebo tam väčšinou sa kempia v tej tráve hneď pred tou, no pred tou tyčkou, chápete ma? No máš túto mapu, jak som hovoril, že ak sa tam schovávajú, ale tu sa neschovávali tí boti, ale že väčšinou sú tam v tej tráve, proste tak som bol zvyknutý, že tak máš strieľať, ale proste strieľaš tak, držíš to a treba sa naučiť s tým rikom proste tú taktiku odrážania od stien, snažiť sa. Tu trochu potrvá, ale zvyknete si. Ako ďalšia mapa je určite Velkat. Tu sa úplne najviac odporúča ten Riko. Nie že odporúča, ja ho tu najviac odporúčam určite, lebo tu máte steny, toľko možností, kde odrážajú všetko. To je proste OP a tu vám dáme teraz aj nejaký gameplay klasický. Máme tu ten Velkat, tu som vám dal normálne reálny gameplay z, bez botov proste a keď sa dostane do tejto pozícii, jak som ja, proste tam spamujte ultinky, keď vidíte ľudí a úplne všetkých vykilíte a máte proste simple goal, úplne easy goal. Teraz tu mám, dáme goal proste a keď sa spomínate, tak nešetrite ultinkou, vôbec nešetrite ultinkou, lebo väčšinou ľudí tam rovno chodí na to miesto a môžete ich rovno nahitovať, proste zabijete to a idete na to. Idete, proste dáte gól a easy. Čo mapu? Každopádne ďalšia mapa je Shoulder Bash. Táto mapa, tu sa dá hrať, Riko, hej, na strany. Abo na ten mid, kde kontroluješ tú stranu jedno. No a tu sa celkom dá hrať. Není tu najlepší, ale dá sa tu hrať. No, tu máme ten shoulder bash, tu sa moc nehrá dobre, tu som to natáčal opäť s botmi, bohužiaľ, ale proste, keď sa spouľujete, tak idete doprava alebo doľava. Na mid asi moc neodporúčam, ale takto obstreľujete proste, ako som teraz namieril, len som skapol, no. Ako ďalší mod tu máme Siege a na Siege sa nehodí žiadna mapa, absolútne nikde sa nehrá. Na Siege sa nehodí podľa mňa nikde, neodporúča sa. Prejdeme rovno na ten Hodzon sa tiež neodporúča podľa mňa, lebo tu nemáš kde ani hrať toho Rika poriadne. Takže tiež neodporúčam na Hodzon, má málo hitpointov, celkom malé FPS-ka, teda DPS-ka. No tu máte teda tie ukážky, že jak, dúfam, že trochu pomohlo, že jak brať toho Rika, teda kde brať toho Rika a potom berte do týmu, keď ste v týme, teda nejakého tanka berte, určite Rozu a nejakého mid-kontrola, možno toho Gina, B a tak ďalej, alebo double tank, alebo ten Poco ešte, teraz je dobrý, no. Toto by bolo na dne všetko, dúfam, že sa tebe video páčilo, dalo strašne veľa zabrať, budeme hrať za odber a zvonček, ideme daily content, strašne budeme hrať za like, aj koment a vidíme sa na budúce, ľučím sa s vami najlepší komentátor, hao a slad zajtra, no toto tu ma zabijilo, toto je edit aj všetko, servus.